záhradnícke služby, ktoré skončili rozkradnuté s 320 000 eurovým dlhom. Mali sme kino, ktoré rovnako bolo niekde nefunkčné a v konečnom dôsledku na konci ho iba premiestnili do divadla. Výstavba bytov, ktorá sa aj začala realizovať, ale myslím, že nie pre občanov, keďže trojizbový byt sa pohybuje v čiastke 85 000 eur. Teda žiadna normálna rodina si taký byt dovoliť nemôže. To, čo ponúkam, vlastne bol ako kandidát, sú riešenia tejto situácie. Napríklad, čo sa týka výstavby bytov, jednal som s firmou, ktorá ponúkla túto výstavbu s tým, že by zamestnala Zlatomoravčanov. Dostali sme sa na čiastku 43 000 za trojizbový byt. Čo sa týka kúpaliska, takisto na kúpalisko mesto investuje ročne 30 000 eur. Je to vlastne na jednu sezónu. Takže samotné kúpalisko je v podstate nefunkčné a ľudia tam chodia len vtedy, keď sú 40 stupňové teploty. A teda najlepší spôsob, ako kúpalisko dostať do stavu, keď tam ľudia budú chodiť, je ponúknuť určité časti podnikateľov na to, aby z toho spravili celkové stredisko letné, kde sa ľudia môžu chodiť zabaviť, kde môžu chodiť rodiny, kde bude občerstvenie a v prvom rade tam nebude pri vstupe 50-ročná pani, ktorá pustí každého a nevie spraviť poriadok, ale bude tam zabezpečená služba, ktorá sa bude starať aj o poriadok toho samotného areálu. Samotní podnikatelia by sa týmto platili za svoje pozemky alebo za prenájom a tým pádom by mesto nemuselo každý rok hľadať 30 000 eur na vyplatenie toho mestského kúpaliska. Neviem, či ste si všetci všimli, ale mestské dane boli zvýšené. Keď som sa o tom rozprával s jedným z poslancov, tak mi povedal, že mestské dane museli zvýšiť, pretože je potrebné niečo robiť pre ľudí a v tej kase naozaj už nie sú peniaze. Ale nevedel už reagovať, ako je možné, že si mestský úrad za posledné ročné obdobie rozdelilo okolo 60 000 eur na odmenách. Ale 30 000 eur na kúpalisko nenachádzali. Keď si zoberieme záhradnícke služby, takisto skončili s dlhom 320 000, kde spojili záhradnícke služby s technickými. Mali pôvodne spraviť iba dodatok v zmluve, naše vedenie mesta, ale napriek všetkému to riešili tak, že dali ľuďom výpovede a dali nové zmluvy na podpísanie, čím zase mesto kvázi ošklbali o 60 000 eur, ktoré musia zaplatiť ako odstupné ľuďom, ktorí v podstate neprišli o prácu a ďalej pracujú za tých istých podmienok. Dlh 320 000, tiež možno všetci neviete, bol prevedený na mesto. Pokiaľ bol dlh v záhradníckých službách, kde prišiel exekútor, tak mohol tú vec riešiť pri tých rozkradených skleníkov akurát tým spôsobom, že sa dohodol na splácanie. Splácalo to tak, či tak mesto. Dlh previedli na mesto, či mesto zadlžili, ale ja to vidím zase len ako vytvorenie nejakej cestičky pre niekoho, kto ten dlh vyplatí, bude tým pádom držať mesto v hrsti a bude poslancov tlačiť nejakým rozhodnutiam, kde si jednoducho poviem, predáte mi povedzme mestské pozemky za tú a tú cenu, a keď mi ich nepredáte, tak vám zoberiem váš majetok exekútorský. Takže to vidím zase len dôsledok vytvorenia cestičky na ďalšie rozkrádanie, ktoré do tohto času v našom meste vládne. Čo sa týka napríklad mestskej nemocnice, mali sme tu takedy pôrodnicu. Mnohí z nás vlastne sa narodili v tej pôrodnici. Pôrodnica bola zrušená. Jednal som
jedným pánom, ktorý v tejto oblasti pracuje. Keď som sa opýtal na samotnú pôrodnicu, povedal, že treba preveriť zmluvy a po preverených zmluvách mi povedal, že pôrodnica je ten najmenší problém, ktorý má tá nemocnica, a teda nevidí problém zriadiť na tú pôrodnicu. Aby sme boli v obraze, tak pôrodnica je jedno z mála oddelení, ktoré nikdy neprichádza do straty. Je to oddelenie, ktoré je vždy ziskové, teda sa môže podieľať finančne ešte na chodu tej samotnej nemocnice. Ročne mesto platí okolo 200 000 eur na chod nemocnice. Ale samotné nemocnice a chod nemocnice sa podieľa iba mesto, napriek tomu, že vlastne nemocnicu navštevujú aj okolité obce. Preto ako riešenie vidím to, že pritlačiť okolité obce, aby sa spolu podieľali na chodu nemocnice. Nemôže predsa samotné mesto financovať nemocnicu, napriek tomu, že tú nemocnicu navštevuje ďalších 33 obcí. Potom tu máme ďalšiu otázku, čo je otázka neprispôsobivých občanov v Izerovciach a takisto aj na ulici 1. mája. Mnohí z nás si myslíme, že práve títo občania nemajú peniaze, musia chodiť po kontajneroch, musia vyberať, lebo naozaj sú na tom zle. V minulosti som túto situáciu riešil s pánom Sedlajom, kde sa naštartoval systém, že jednoducho títo rómske občania musia začať platiť tie byty a musia začať splácať tie svoje byty. Pod hrozbou od vysťahovania bez náhrady bytov sa dokázalo z tých troch činžákov vybrať 85 000 eur do mestskej kasy. A to je to, čo je ukážka, že pokiaľ nemusia platiť, tak platiť nebudú. My ako strana sme sa veľakrát postavili za občanov, vždy to bolo, nikdy sme za to nedostali zaplatené, jednoducho ide o presvedčenie, že tá funkčnosť by mala byť, funkčnosť medzi nami by mala byť založená na to, že pracujeme jeden pre druhého a pracujeme pre tých ľudí. Postavili sme sa v Gabčíkove na Krásnej Horke, postavili sme sa z princípu, že jednoducho my máme pracovať pre ľudí a to isté si myslím, že by mal aj primátor. Keďže som si z kandidátov nevedel vybrať ľudí, alebo človeka, ktorého by sme podporili a vedel vypracovať pre ľudí, preto som sa postavil sám ako kandidát a viem, že ako aj na úrade, ako aj v minulosti pre tých ľudí pracovať. Ďakujem veľmi pekne. Ďalej by som dal slovo Milanovi Uhrikovi, riaditeľovi Banskobystrického samosprávneho kraja a potom poslancovi Národnej rady. Dobrý večer. Priznám sa, že nepoznám tak detálne problémy mesta, ako ich pozná pán Julík, nie som zo Zlatých Moraviec. Poznám menej také všeobecné problémy, s ktorými zápasia asi každý Slovák. Cigánsky problém, nedostupnosť bývania, možno nejaké tie zdravotnícke služby, a podobné veci. Ja by som teda porozprával len tak vo všeobecnosti nejaké takéto tajomstvo efektívneho riadenia mesta alebo kraja a dal to potom do kontextu alebo ozrejmil, že čo robil Štefan Jurík u nás v Banskobystrickom kraji a aké má skúsenosti, to môže potom túto Zlatým Moravciam. Jedným z najväčších tajomstiev alebo takých hlavných kľúčov k úspechu v verejnej správe, možno budete prekvapení, ale nie je ani tak vzdelanie, pretože zlodejov vzdelaných, ktorí vás znova privatizoval z titulu pozná asi každý, ale najdôležitejšími vlastnosťami vo verejnej správe, či už v meste alebo v kraji alebo v štáte, sú dve vlastnosti človeka. Charakter a systematizmus. Ale myslím si, že to, čo ponúka, má mapované, má to zvládnuté a program má prepracované. Takže ja budem držať palce, dúfam, že vašou podporou sa k tomu podarí a úspech. Ďakujem. Ďakujem. Teraz by som prenechal slovo Tomášovi Stanovi Drobnému, poslancovi Národnej rady.
Ďakujem za slovo. Volám sa Stanislav Rodný a 1.3.2016 bolo 25 rokov, čo som slúžil na mestskej polícii v Piešťanoch. Mám 25-ročné prax a skúsenosti ohľadne činnosti mestskej polície v Piešťanoch. Začínal som ako okreskár pred tými 25 rokmi a prešiel som všetkými možnými funkciami ako veliteľa smeny a operačného dôstojníka. Takže problematiku mestskej polície a čo sa týka zabezpečenia verejného poriadku, poznám veľmi podrobne. A vlastne hovorím to preto, že tieto moje skúsenosti by som ponúkol v prípade, že Štefan teda sa dostane, teda že ho zvolíte, tak som ochotný pomôcť v tejto činnosti ohľadne mestskej polície. Hovorím to aj preto, lebo mestská polícia je vlastne taká reprezentatívna zložka mesta a na základe činnosti mestskej polície sa potom aj hodnotí to mesto, že ak je funkčné alebo nefunkčné. Len musíme byť realisti. Tak ako v kraji, kde ja musím teraz v podstate za 4 roky dokázať napraviť chyby a zlodejiny a kšefty mojich predchodcov za 12 rokov. A je to veľmi ťažké a nedá sa to na 100% spraviť, nerad ako spraviť tak na 40%. Tak to isté bude čakať primátora, povedzme Štefana, podajte svoju dôveru, tú Zlatý Moravci. Určite sa nebude dať zrealizovať všetko. To sa nedá, buďme realisti. My sme nám neprišli ťahať ružové potúzy pod nos, ale najdôležitejšie, najdôležitejšie je začať. Vôbec začať, starať sa o mesto, zlepšovať podmienky, zabrániť ďalších dlhov. Lebo keď sa už začne, potom sa vždy dá pokračovať. Vždy sa dá na niečo naviazať. Ale ak sa len pokračuje v tom, že budeme nešťastní a smutní nadávať, že nie je to dobre, nefungujú tieto služby, nefunguje toto, necítime sa bezpečne. Necítime sa ako slušní ľudia v slušnom meste a nič preto nespravíme, nezačneme robiť tú zmenu, tak sa to nikdy nezlepší. Ale keď si povieme, že áno, začneme, skúsime to povedzme tým, že dáme dôveru Juríkovi ako vášmu spoluobčanovi, ktorý určite, ako povedal, nie je ideálny, ale nie je zlodej, nie je spojený so žiadnou korupciou a má nejakú predstavu, lebo by ste si nemysleli, to nebolo len tak, že by sme mu dali dôveru, že ideš za primátora, musel splniť dosť náročné kritériá preto, aby sme ako strana postavili za primátora, kde my sami sme ho dosť skúšali, ako reagoval na jednotlivé situácie, ktoré v meste existujú a ktoré hypoteticky môžu v meste nastať. A až potom sme si povedali teda, že skúsime to s tým Jurikom Zlatý Moravcia. Ale hlavný motiv je, že naozaj, keď sme sa boli pozrieť v meste, tak sme si povedali, že vy toto musíte risknúť, lebo ide to okolo 10:5. Ide to okolo 10:5 a ja sice nie som Zlatý Moraviec, ale dostal som raz na jednej akcii knižku, volala sa to História Zlatý Moraviec vo fotografiách. Možno ste to niekto knižku videli, alebo čítali, to nejaký váš rodák, to spravil Zlatý Moraviec. Veľmi pekná knižka, vo fotkách zachytený vývoj mesta Zlaté Moravce. A hovorím si, keď som si to pozrel, prečítal, preštudoval, že Zlaté Moravce museli byť niekedy naozaj hrdé mesto. Hrdé mesto. Keď som pozval to námestie, ako si tam mali, ja neviem, čo tam bol župný dom, a neviem, čo si tam mali všetko postavené na tom prvom námestí, tak som povedal hrdé mesto. A dneska, keď sa človek prejde do Zlatého Moravce, ako si povie, posunú čas. A z môjho pohľadu bolo obrovským úspechom nielen Jurika a týmu, ktorý ho seba bude mať, ale všetkých vás, do Zlatých Moravciach, keby sme sa dokázali posunúť v čase, ale do tých lepších čias, ktoré tu už boli, a ktoré by sme mohli zažiť znova, keby sa začalo rozmýšľať nad tým, ako sa dá a nejako sa nedá. Nad tým a takým spôsobom, ako my rozmýšľame na úrade,
Každé 1 euro, ktoré máme zaplatiť za niečo, z verejných zdrojov, z nášho rozpočtu, každé 1 euro si 5-krát v ruke otočíme a spýtame sa, či by sme tie peniaze zaplatili za tú vec, nákup, službu, aj keby to boli naše súkromné peniaze. A keď si povieme, že áno, že oplatilo by sa, zaplatili sme aj zo svojich peniazí, to je dobrá vec, tak do toho ideme. A keď si povieme, nie, zo svojich vlastných peniazí by som na to nedal ani jedno, si povieme, že to asi nepotrebujeme, alebo že to je predražené. Veľmi taký jednoduchý príklad, ktorý sa týka všetkých ľudí, takýmto uvažovaním, racionálnym a jasným, sa nám podarilo 60% znižiť náklady na autodopravu. 60%. Len tým, že sme si povedali, či dáme alebo nedáme peniaze na to a na to. V takýchto oblasti aj u vás v meste XYZ, kde ak sa hovorí babka k babce, budú kapce, kde tie peniaze, ktoré sa tak usporia, sa môžu investovať do rozvoja infraštruktúry mesta, do rozvoja služieb mesta, do reformy mestskej polície, do všetkých oblastí, ktoré má v kompetencii mesto. Či sú to škôlky, či sú to základné školy. Je úplne jedno, či sú to cesty. Tých úloh, ktoré má mesto, je strašne veľa. Takže z mojej strany všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a ja si myslím, že ak sa čokoľvek chcete spýtať, nás nie. Ale Štefana Rubíka, tak je to pre vás. Ďakujem.